Tak ako vidíte, jazdenie na jeseň môže dopadnúť aj takto. No a teraz pár krokov si ukážeme, ako sa z toho dostať a ako bicykel vrátiť naspäť do pojazdného stavu. Používam k tomu pár vecí, takže môže sa šiknúť aj vám. Ako už mnohí určite viete, tak používať babku na umývanie bicykla nie je úplne to najsprávnejšie, ale niekedy nie je iná možnosť, alebo jednoducho chcete to mať rýchlo z krku, tak povedzme. No ale teraz použijeme len hadicu s čistou vodou a skúsime s ňou zmyť hlavne tú hrubú špinu z bicykla a potom začneme robiť ďalšie veci. OK, takže najdôležitejšie je dostať z tohoto blato preč aspoň tú najhrubšiu vrstvu. Keď sa vám z toho už podarí zmyť ten najväčší bordel a tú najhrubšiu špinu, tak potom je čas na tie ťažšie kalibre a to je šampón v tomto prípade. Ja tu mám takýto kufrík od Pitis. V ňom sa skrýva v mojom prípade olej, nejaká handrička potom na utieranie bicykla, ale to už samý záver. No a je tu šampón a táto kefa. Ona vyzerá tak trochu ako záchodová, ale funguje super, má drevenú ručku, takže sa nešmíka a troška vás síce zafrka, lebo tie strany fungujú všetky, takže keď vyťahujete a dávate tú kefu do bicykla naspäť, tak vás to ošpliecha, ale funguje výborne. S touto kefou umiete také tie hlavné miesta, veľké rúry a tak. No a potom je tu takáto celkom šikovná malá, s ktorou zase sa dostanete medzi čapy a na nejaké miesta, kde sa tá veľká nevôjde. Tiež to má drevenú rúčku, ja si to strašne pochvaľujem, pretože sa ruka na tom nešmíka, nechladí to. A ona sa naozaj pekne dostane aj do takých menších špár, bez toho, aby poškrabala bicykel alebo čo. Keď máme ten základ okefovaný, tak potom znova to zmieme opäť čistou vodou. Keď máme urobené toto, tak potom už sa s tým nemusíme hanbiť vôjsť vnúka. Pokiaľ ten bicykel nie je extrémne zašpinený, tak možno, že toto mu niekedy aj stačí. Ale toto bolo naozaj extrémny prípad, keď to blato bolo všade, takže ešte dočistíme niektoré veci, ale už vo vnútri. Pokiaľ bol váš bicykel rovnako znečistený ako tento, že bol celý od blata, tak ja by som odporučil sa povenovať reťazi, kazete a takisto brzdovým platničkám, čo sú miesta, kde sa to blato vie dostať a vie potom robiť šarapatu. Napríklad v tomto prípade tá reťaz už nechce ani robotovať, lebo je taká zahnusená, aj napriek tomu, že sme to vonku umývali, tak je to čistá tragédia. Pokiaľ vám ide reťaz cez skrytý, ako v tomto prípade na Rocky Mountaine, tak určite po blate alebo po nejakej jazde v blate je dobré dať tie kryty dolu, lebo pod nimi je ešte stále kopa blata. A môžete na to aj vapkou byť z boku, ja neviem čo robiť, proste to blato tu zostane, takže ideálne kryty dole a pekne to ešte vyčistiť. Ďalšia radôdka je prehazovačka, tu som myslel, že nebudem dáko riešiť, ale je to celé od blata, pomaly sa to netočí, takže idem dole aj s ňou. Ak niekedy otvoríte tu na prehazovačku, tak tu väčšinou nebýva až taký problém, lebo tu je to celkom utesnené touto gumičkou dobre, ale skôr aj problém býva pod tým, kde je to tesnenie také chabé a vie sa tam dostať bordel. Takže pozrieme na to. Je to na to vidieť, že ono tú prehazovačku nestačí len zvonky poumývať a nejak vyčistiť kladky, čo už je teda nadrobota. Na to také bežné umývanie, ale jednoducho to blato sa vie dostať dovnútra do nej a celú ju
v podstate znefunkčniť alebo zapríčiniť nejaký horší chod prehadzovačky, takže ideálne je to celé vyčistiť. Nie je to nové, ale je to hodne lepšie. Takže tie kladky, no to je zaujímavé, že SLX tu nemá ložiska v tých kladkách, ale iba tie púzdra. Takže oni nejdu nikdy úplne nejak hladko, že by sa točili, neviem ako super. Ale keď je to bez toho piesku a bez blata, tak to ide úplne super a nemusíme sa báť nejakej ďalšej korózie alebo zničenia tej prehadzovačky. Všetky konáre a všetko, čo tu je nasaté, treba odtiaľ dať preč. Ani v tomto prípade, keď sa toto otvorí, nie je to nič hrozné, lebo všetky tie spoje sú utesnené, takže nejaká paseka vám tu od vody nehrozí. Ale musíme sa zbaviť tohto neporiadku, ktorého sa tu má usadiť celkom veľa. Dobre, môžeme tam teraz nájsť reťaz, ktorú už máme vyčistenú a mažeme ju potom na bicykli, alebo aspoň ja to tak robím. Tak ako ste mohli vidieť, nie je úplne najdôležitejšie umývať rúry na ráme, lebo tým je v podstate jedno, či sú čisté alebo nie. Aj keď áno, pôsobí to efektne a pokiaľ je čistý rám, tak máme pocit, že je čistý celý bicykel. Nie je to úplne tak a dôležitejšie je sa starať o tie veci, ktoré sa krútia, to znamená reťaz, kazeta alebo pracujú, vidlica, tlmič, prípadne teleskopická sedlovka. To je všetko dôležité držať v čistote, aby vám to slúžilo dlho a fungovalo to správne. Takže raz za čas je dobré bicykel poumývať takto poriadnejšie, nemusíte to robiť samozrejme po každej jazde, ale niekedy mu to urobí dobre. Umýte bicykla jedného, to zhruba keď pridáte, tak trvá okolo 2 hodín, to čo sme videli. Čaute!